A ktože ste? Ak chceš vedieť, veľa sa nevypituj. Hej, Ja viem, kto som, ale ty si sa zasa pekne dobral, keď už ani nevieš, čí si. Už som ťa po hlase poznal, že si to ty, Evičko moja. Evička moja, no poď, Knutulák, Ja by som poď, veď ma ty i po metle poznáš, že som to ja, no poď len, poď. No, poď. Môžem ma pustiť jednu. Veď ty, človeče, petrolejom smrdíš. To je vždy lepšie, ako keby som hovnom smrdil. Evička moja. Vidíš, Eva, ty na mňa kričíš a ja sa ti ešte neublížil. I teraz som ti kúpil marcipán. Na, vezmi. To si ty zjed, smrdí fištrónom. A tebe dnes ako si všetko smrdí. Tu petroleum, tu fištrónom. I srdce som ti kúpil so zrkadielkom. A brinza. Na zaliepance. No. Ja čakám, príď pri mne stoj. Vďak, že si mi v noci bol na pomoci. Nuž ufám, hoci zvriežiť ja bol. Len zasvieť, drahý, i pod môj krov žiarivým jasom láskavých slov. Daj. Čo daj? Šiel si sám z jarmoku. Hej, sám ako palec. Povedz mi, človeče, čo si tam robil do polnoci? Ja som sa pobral ešte za vidna, ale... Nepleť, synku, to ti dosiaľ z hlavy nevyšumelo. On sa pobral za vidna. Dosť dobre sa už bolo zmrklo, keď som sa hýbal. Ale ma mátalo. Oj, verím, keď tak preberieš, potom už hlava sama o sebe máta. Ale uver mi, že ma bezhlava žena mátala pri vrbe. Prišla ku mne, hodila sa mi na kolena. Ja som od strachu padol do butavej vrby a pobil som hrncej fľašky. Potom som mu čúgaňou udrel a ona sa premenila v psa. Nemyslí si, že ja budem ešte raz kupovať brincu a med? Náhody budeš jesť pečenú švábku, no nie z misky, ale z vahana. Ja nedbám. Mne môžeš dať, ak chceš, slanú vodu chlípať. Ale sebe musíš uvariť poriadného jedla. Bože, oče nebeský, bolo mi to treba. Lebo ty nie si hoden, aby ti poriadna žena predložila misku.